Čaute všetci, moje meno je Selasi a dnes je tu so mnou Robasi, mename Robasi. Čau, ako sa máš? Dobre sa mám. Už máte svoj merch, kupujte na selasi.shop. OK, poďme na to, reklamu máme za sebou veľmi rýchlu a veľmi stručnú. Dámy a páni, dlho nebol Tiger, dneska sme tam boli a trošku nás prekvapilo to, že tam ešte stále boli veľkonočné veci, ale Veľká noc už je trošku pas, lebo už bola dávno. 3 dní po Veľkej noci nás prekvapilo, že bola Veľká noc. Klasické pravidlá tejto našej hry sú také, že Evžen ide nakúpiť 5 vecí za 20 eur, potom idem ja nakúpim. Daj si ruku predusa, keď zývaš. Ja si mám, ja otváram ústa. To nadýchujem. Dámy a páni, ideme na to. Dajme si, že raz, dva, tri a že kto vyhrá, tak ten dáva prvý item, hej? Raz, dva, tri. Ja to vždy prehrám, túto súťaž. Tu som ti kúpil niečo, čo budeš potrebovať, lebo ty chodíš na bicykel veľa. Tak som ti kúpil na bicykel vec, ktorá je bude veľmi dobrá. No až. Môžeš si zamknúť bicykel, aby ti ho pred chvíľou nejaký bezďak neukradol. Wow. Ja som vždy chcel inak tento zámok a nikdy som ho nemal. Tak ja ti ho môžem dať. Aby tebe ho nejaký bezďak v Dubravke, nejaký stokár neporobil ťa nejaký. A jak to by ťa dať von? Sámko, môžem ťa poprosiť o malú láskavosť? Nie. No, dobre. Wow. Wow. Ďakujem ti. To je zámok. Ďakujem ti, Evžen, veľmi pekne. Daj si takto ruky a ja ťa zamknem. Dobre. Áááá, dohámeš mi kosti, ty rebro. Preboha, Evžen, asi sa z tohto nikdy nedostanem. Pomôžeš mi, prosím? Normálne Houdini, ty kokos. Ty kokso. Ďakujem ti, Evžen, za tento krásny darček z Tigru. Môj bicykel bude odteraz určite v bezpečí. Čo dáš ty mne? Pilku. MZček, ty si taká umelecká duša, v poslednej dobe si strašne veľký umelec, tak ja som ti kúpil takúto krásnu malú humoreštičku, takú na zlepšenie tvojich chvíliek a môžeš si pekne urobiť Paint your own ornament. Opatrne to otvára, nechcem, aby bola všade farba zas. Tak daj tam nejaké pekné farbičky. A prečo je žltý mrak? Čo? Nie, Evžen, pro... Bože, sa... Málo žlté mi dali. Evžen, ty koko, za to je syr? To je cheddar, Evžen. A čo vznikne, keď zbojí červenú a žltú? Zelená! Zelená, že? Z červenej a žltej? Zelená. Z modrej a žltej vznikne zelená. A čo vznikne? Oranžová! To bol iba test, dámy a páni, či to viete, diváci. A myslím, že ste uhádli, tento ale test práve test, skončil. Toto bol test, či sa oplatí chodiť na umelecko, či mne nie. Nádherný ornament, Evžen. Veľmi pekný, sa páči, ja som ho dobre urobil. Páči sa ti? Ja som s ním spokojný. Zobereš si ho domov a cez Vianoce ho zavesíš na stromček? Mám tu pre teba hazard. Hazard? Nie, Evžen, nie, nemáš. Evžen, nemáš. Prosím, Evžen, že nemá. Evžen, že nie. Ukáž. Nie! Nie, nie, nie! Jo, ale máš inú farbu. Mám inú farbu. Ja mám krajšiu. Koľko jednotiek padne? Podľa mňa padnú dve. Nula. Dve padli. Tri. Štyri! Pozri, ja ti sem dám kocku. Aha. A zamiešam to tým. Dobre. Padli, ktoré je, áno. Fúha, to bude strašne ťažké, Evžen. Ktoré je? Hádaj, ktoré je? V tejto ruke! Hádaj, ja. Ty koko, samo, aha, šesku mám v uchu. Wow! Dám ti ďalšiu vec, ale ja. Čo to je? Čo to je? Čo? Dobre, zatváram oči. To čo je? To nikto z nás nevie, čo je, lebo to je... Čo to je? Na tom niečo musí byť, počkaj. Aha. Toto na tom chýba. To je top! Dobre, a to sú hodiny, alebo čo to je? Však on iba kým hlavou. A tuto nemá byť nejaký displej? Však to je solár, ty degeš. Tak to nekýve hlavou, Buda. No lebo nemá no, ani solárny panel. A tu nesvietia na ňo 4 štúdiové svetla? To není to isté. Teraz som sa to spýtal sama. Štúdiové svetla ti nič neurobia so solárnym panelom. Nevyžarujú teplo, to je hlavne. Čo si povedal? Počkaj! Kosti sú uvržený! A jemu sa to páči až. Hej, páčilo sa mu, že? Jak si dával? Toto je Robík! To je Robík!
Juj, Romy, čekuj to, kúpuj merch asi vodka shop. Enzo, ty sa rád venuješ kvetinám, si taký kvetináč, kvetinkový chlapec, rád robíš humoresky so zeleným, trošku 420, tak dávaš bonečko vo výklenku v Dubravke s chlapcami, tak som ti kúpil Grassmana. Grassman. A kúpil si k nemu aj tu grass, či? Však to je tam, to má v hlave. To je proste soška, ktorá má v hlave hlinu, dúfam, a sú tam aj semiačka, dúfam, a to poleješ a mu normálne narastie, vlasy mu narastú, chápeš? Dúfáš. Máme tu našu kanvičku, zelenú krásnu, Evžen, môžem ti... Myslíš, že keď dáš vodu, tak tá tráva bude inej farby? Myslím, že keď to nafarbíš a zaleješ to vodou, tak sa to pokazí a nič z toho nevyrastie. Pozri, aha. Ale ja tým polievam normálne kvety v štúdiu, ty j***ík. No a teraz zalej chlapa. Počkaj. Toto sa nemohlo stať! Tak to teba mali poliať, aby si mal rozum. Evžen, tu je tvoj grassman. Za 10 dní by to malo vyrásť. Za 10 dní? Môžeš si ho dať na stolík, alebo ho dáme na okno. A o 10 dní v ďalšom videu vám ukážeme... Ale musíš ho polievať tiež. Jak ja, to je tvoj grassman, ty sa mu... Takže sa nič neukáže nikto. Takže sa nič neukáže, lebo Evžen sa na to vyjebe a zajtra sa budeš mať. Mám tu niečo pre teba k tej vode a k fontánke. Je to Frog Game, watch your tongue and catch a fly. A jak? Ja neviem, uvidíme si to zahrať, čo ja viem. Je tu žabka, ktorá má takýto slizký jazyček. A sú tu takéto muchy vnútri. Len tak ich mám rozhádzať? Ja si myslím, že to musíš tak vystreľovať. Á, takto! Mám! Evžich! Dva! Počkaj, nie, to, ja som dal... Mám a ja! Padla mi! Mám ďalšiu! Mám ďalšiu! Dobre, konečne to vidím. A ja mám najväčšiu, pozri! Jau, ty s***a! To je moja mucha! Ty si mi ju ukradol! A tam bol kto je? Dobre, stačí, už dosť. Ale je to a skúsme to druhý. Je to meka, chceš si to vyskúšať? Hej, skúsme to druhý kôr. To len chytíš tú žabku a že... Hej. Že je to dobré. Enzo, akože toto, čo ti teraz dám, bude asi dosť ofenzívne. A možno to akože ani nebude vtipné, ale mám tu pre teba to, čo si vždy chcel a to, čo si vždy prial. Cigánku? Evžen, s týmto môžeš robiť rôzne humoresky. Môžeš si splniť svoje najtajnejšie sny. Môžeš si splniť svoje najtajnejšie sny s týmto lánkom. Ja ťa teraz niečo naučím. Nauč ma, nejaký lodný uzol ma nauč. No, jaký si skúsený, Evžen, jak ti to dobre ide. To je naťahanie auta, že? Slučka. To keď máte náhodou... Ty budeš teraz akože auto a... Tak máš auto, tak takto vždycky musíš pritiahnuť a... Tak to zavesíš do vzduchu a väčšinou ti to zlomí krk a potom nárazník to zlomí väčšinou na tom aute. Ale keďže to lano je dvojstranné, najväčšia vec na tom je... Mám pre vás takú hru, robte si na boch koncoch tieto slučky a rozbehnite sa proste. Evžen, daj mi ďalší item z Vyšu! Teda z Tigru! Mám tu posledný. Posledný item, no daj Evžen. Vážne. A to je guma! Ak náhodou nemáte ceruzku s gumou, môžete si kúpiť túto boxeristickú rukavicu a dať ju na tú... Jau! Čo skúsime vygumovať? Teba! For really big mistakes. Ačiže, tuto som sa vygumoval, ale tam nie je ničo. Ideme to otestovať, tak, prosím, môžeme? Kúsiš, môžeme ísť otestovať, či tá guma gumuje! Tak však nakreslím niečo. Nie, tlač trošku, že si to tam vyril. Aj z druhej strany to bude vidno normálne. Čo je pavúk? To je slnko, ty j***lík. Slnko je žlté. Vy to chcete gumovať, hej? Slnko je žlté, no tak už je teda žlté. Táto guma naozaj gumuje, je to pekná dekorácia do školy. Keď si ju kúpite, všetci vám ju budú zavidieť. Gumuje? No jasne, pozri, aké gumáška, aha. Ale odíde ti pol rukavice, keď vygumuješ dve čiary. Čaká, budeš sa byť pestiami potom. Enzo, počuj! Ježišmária, to čo je? Na to si to videl! Zatvor oči a tvár sa prekvapenie, 3-4. Evže! Wow!
Mám tu, že inflatable pinhead a sú to takéto krásne parohy s krúžkami a je to taká hra a to znamená, že keď trafím všetky 4 kúžky, krúžky, môžem dať Evženovi kopačku s rozbehom. A počte meni, že penis head. Otvor si to, Robik 70 a poďme si vyskúšať túto zábavnú hru. Dobre, ten, kto prehrá, to musí nafúknuť. Čo? Čo? Ja som tiež, že sa mi zastavil mozog. Ideme si zahrať túto skvelú hádzaciu hru. Hneď sa k vám vrátime. Vieš, čo sa robí? Na dlhých dieloch sa robí, že kúsneš o obrubník a jak si kúsnutý, tak na to tieňko stúpi na väzi a zlomí ti celú miechu. Ono sa väčšinou stúpa na hlavu, aby si ti rozbil zuby, ale... Naj... Ty kus, jak nová. No samo, počul si o tom, že jelenky zhádzujú parohy. Aj tento zhodil parohošky. A zhodil mi aj mesko na dobrý gulášik. Aj, to si doma vystavím parohy. Dobre, bude. Ale čo už, čo viac. Prosím, skončíme to video už. Dámy a páni, neostáva nám nič iné ako ukončiť toto video, lebo sa zase začína zvrhávať celkom pekne. A do... ja počujem kokot, aký ten na ucho. Hovor ďalej. Haló, haló. No, no. Napíšte nám do komentáru, ktorá z týchto vecí z Tigru sa vám najviac páčila a prečo by ste si ju kúpili. Dajte odber, pretože za 700 000 odberateľov zastrelíme reálneho jelenia. Nie, nie, preboha, to naozaj neurobíme. Len mu urežeme parohy. Nie, ani to nie. Bežte si pozrieť Samka dole do popisku videa, bežte si kúknuť Evženka dole do popisku videa, bežte si kúknuť Robíka dole do popisku videa a my sa s vami lúčime. A vidíme sa pri ďalšej časti videa, v ktorom si povieme, ako urobiť funkčnú bombu na atentát. Keď niekto oslepne dovtedy a neuvidí nás. Tak sa počujeme pri ďalšom videu. A keď sa nepočujeme, tak nás... Už choď dopiť. Maj sa krásne, lajkujte, komentujte, odberajte, kupujte robkomerzasalzy.shop a usmívajte sa. Big up!